do piče. Jedeme! Počkajme tak chvíľku. Počkaj. Počkaj. Ja ich nemôžem držať, keď ty ideš. Máš piči. Tak ich to jebne ich to niekde, no. Mišo, príbrzdi na chvíľku. Teraz si príbrzdi, Mišo, však najbudu na... Príbrzdi úplne. Počkaj. Taký podrž mi Zolanko. Nepodržím. No poď, Mišo. Kokos, tak aj to príde ruky. Sleduj rukavicu, či tu niekde není. No, je to v pohode. Není tu žiadna rukavica. Že nemáš pomalovať do zakrutý, máš kilo. Nikto ti nič neukazuješ. Jebe, ty kokos. Teraz ich to jak rozjebe strašne za chvíľu. Me tak chod normálne do zakrutý, dobre? Tak jak si sa sami, že 50, že kýdaj, že 60 sú im. Ale áno, kýdaš, že áno. Me tak pridaj! 60. Pridaj me tak! Nemáš Me pridať. tak pridaj! Pridaj. Me tak pridaj, drž sa! Už sú vyjebaný, stoj! Zase je v kríkoch do piče. Marko zase skončil v kríkoch. Hej no oni ten stromček trajú prejsť. Zase to ho najebali. Poď, budeme túto sa dá dobre koregovať. Dám ti jednu rukavicu. Tak daj mi. Takže akcia jasná. Už vykotili stromček. Že máš pridať na 60, hovoria. Že kľudne pridaj. Ja! Ja chcem potom vládovať rukavice. Už to vrýti. No, však ne, to je rýchle. Prvá zákruta. Aha, ne, pohodě. Vlado už ručnu tahá. Ajaj. Ne, to je najhorší, co tam môže byť, to bahno. Musel zasypať snehem poradne. Pomalý. No a už sú v piči obidva. Ne, ja už mám úplne mokrú cigaretu. Ja už pôjdu. To proste tady sa to nedá udržať. Nepôjdu dole. Jasne, ne. Pôjdu. Držte sa! Nemáka Linda! Išlo je kabela. Nejaká mokrú cigaretu. Brzdí sa, prejdeš metáka. Bach! To mám viesť. Na 100% je v bahne. Kde je zle? Čo zabije? Zabije. Ja vlastne cítim, že nie to smyslo. Fuj, strašne smrdí.